Som Bystrý Prvícer, venujem sa leteckým záberom. Aby ste to mohli vyrábať alebo robiť legálne, tak musíte prejsť obrovskou byrokratickou tortúrou. Začína to registráciou vášho vlastného dronu na dopravnom úrade. Samozrejme, registráciu vám urobia len na fyzickú, na právnickú osobu, nie na fyzickú. Potom samozrejme poistenie dronu voči spôsobeným škodám, niečo podobné ako na vozidlo, PZP-čko a samozrejme skúšky na dopravnom úrade. Skúšky na dopravnom úrade sa robia zo 7 predmetov. V podstate, ako príklad poviem, na klasické ultraľahké lietadlo robíte zo 7 predmetov skúšky. Ja som robil zo 7 predmetov. Takže v podstate pilotský preukaz. Samozrejme idete na praktickú skúšku. Examinátor dopravného úradu vás vyskúša, či viete ovládať dron, či ovládate letecké mapy, aby ste sa vedeli zorientovať v priestore. Samozrejme komunikácia a tieto veci. Keď toto všetko máte, začína ďalšia tortúra, žiadate o špeciálne letecké práce. Zaplatíte 600-eurový poplatok, samozrejme na rok. A doložíte od prevádzkovej príručky všetkého pozemného personálu. Musíte všetko proste zdokladovať, všetko priniesť. Oni keď to skontrolujú, to všetko v poriadku, tak vám vydajú licenciu na rok na špeciálne letecké práce, v tomto prípade letecké snímkovanie, alebo lepšie povedané filmovanie. A keď už toto všetko máte, tak potom idete ešte na ministerstvo obrany. Na ministerstvo obrany žiadate o vzlet a lokalizáciu samozrejme. Oni vám dajú súhlas alebo nedajú. A samozrejme následná verifikácia záberov. Oni povedia, že či tie zábery môžu byť uverejnené alebo nie, či sa tam nenachádza nejaká utajovaná skutočnosť. V podstate zákony na Slovensku sú postavené tak, že každý letecký záber je považovaný za utajovanú skutočnosť, čiže v podstate nič ani len z okna lietadla, keď letíte na dovolenku, by ste v podstate nemali publikovať či už na YouTube alebo na iné videoservery. Desať dní dopredu, pred týmto natáčaním, sme žiadali o povolenie, o lokalizáciu. To nám dali súhlas ministerstvo obrany. No a teraz to bude trvať 5 až 10 dní pracovných, kým oni vydajú stanovisko, či môžu byť tie zábery uverejnené alebo nie. Takže z takého podnikateľského hľadiska alebo spravodajského hľadiska, keby to malo byť niečo aktuálne, urgentné, rýchle, je to dosť dlhavý proces.